gastrolístky či finančný príspevok na stravovanie. Po novom si zamestnanci budú môcť vybrať. Zmenu odhlasoval parlament začiatkom februára a od 1. marca 2021 bude systém stravovania fungovať inak. Zamestnanec si vyberie, či chce gastrolístok alebo príspevok na stravovanie na dobu 12 mesiacov. Zamestnávateľ toto rozhodnutie musí plne rešpektovať, no takéto právo výberu nebude mať automaticky každý zamestnanec. Zamestnanec si bude môcť vybrať v prípade, ak zamestnávateľ nezabezpečuje stravovanie vo vlastnej jedálni alebo v inom zmluvnom stravovacom zariadení. Aj keď zmena je schválená a od marca platná, tak zamestnávateľia majú čas na jej uplatnenie. Môžu tak urobiť 1. marcovým dňom alebo svoje rozhodnutie odložiť najneskôr do konca tohto roka. Nový systém prináša zamestnávateľom aj benefity, upozornil na to rezort sociálnych vecí. Ak si všetci zamestnanci vyberú finančný príspevok, zamestnávateľ ušetrí náklady na manipulácii so stravovacími poukážkami. Náklady a papierovačky sa zamestnávateľom môžu ponovom aj zvýšiť, a to v tom prípade, ak si polovica zamestnancov vyberie hotovosť a druhá gastrolístky. Zamestnávateľ tak bude musieť plniť povinnosti v dvoch režimoch. Poukázal na to aj prezident Asociácie slovenských benefitov. Schválené zmeny sú podľa neho zlým krokom. Namiesto vylepšenia existujúceho systému prináša totiž novela zákonníka práce do praxe vyššiu administratívnu náročnosť pre zamestnávateľov. Hrozby sú podľa prezidenta AMOBE aj na strane zamestnancov. Zamestnancom dáva stravný lístok istotu oddelenia ich mzdy od príspevku na stravovanie. Táto zmena môže zasiahnuť aj slovenskú gastronómiu a byť posledným klincom do rakvy v tejto náročnej dobe. Gastrozariadenia sa obávajú toho, že príspevok na stravovanie prestane slúžiť na zadováženie teplej stravy. Zavedenie finančného príspevku zároveň ohrozí použitie príspevku na stravovanie. On bude využívaný na všetko možné, aj teda na stravovanie, ale aj na určité rôzne iné účely. Zamestnanci sa v konkrétnych reštauráciách alebo stravovacích zariadeniach stravujú najmä preto, že majú záujem o teplé jedlo, sú zvyknutí stravovať sa takýmto spôsobom. To, či zamestnanec zaplatí za stravu v prevádzke hotovosťou, platobnou kartou alebo gastrolístkom, nemá vplyv na výšku tržieb. Tým krajiny ako Veľká Británia, Francúzsko či Rakúsko použili stravné lístky na pomoc reštauračnému sektoru a jeho zamestnancom, Slovensko ide úplne opačným smerom.